Sme v Španej doline a išli sme teraz takými schodami a ukážeme vám ich aj. Ako vidíte, je to mega dlhé. A tu už máme kostol. A teraz ideme asi do toho kostola, alebo neviem kam. Know those moments when all your worries hit again and eat your time. So let's just pretend that it'll work out in the end and turn out fine. Šachta Maximilián, druhá najstaršia šachta v Španej doline. Raziť sa začala v roku 1567 na konci 18. storočia. Bola hlboká 320 metrov. A tu práve hore rastú červetky. Tonight let's remember that the past is in the past and it's our time. And you won't forget this and definitely not regret your hand in mine. Pozri sa mi, kam pôjdeme. Vidíš tam na ten kopec oproti. Dobre? Like the wind, what's on your mind? Leave that behind and let loose. Show your problems out the door. No, a tu poď radšej po svojich, aby sme nerúpsli. Ukáž, daj mi ručičku. To sú v kameni. No neviem, či to nie je striebro. Mám, ja som našla si striebro. Ja viem kam, hej. To je výhľad. Sámko, pekne je tu? Áno? Natočíš to? Natočím to. Pôjdeme za babkou. Pozri, aké sú tam postavené vežičky zo skál vzadu. Ideme kúknúť? Áno, len kúkaj teraz pod nohy, Sámko, lebo tu je veľa skál. Neviem, musíme to ešte preskúmať dobre. No. Tu pri vežičkách. No. Pozri. Môžeš si pozrieť, ale nezval. Dobre, poď si pozrieť, ale nezval. Nie, Sámko, nesmieš búchať do toho. Dobre? Teraz to musíme opraviť. Šimi to opraví. Šimonko, Sámko zbúral jednu väžu, musíš ju opraviť. Túto. No popravuj. Tuto zvalil tie skaly. Postavíš? Táči, chytíš? To je samé striebro. Aha. To je tam. Táči. Je to tak pekne. Čo to tu je za jaskyňa? Poď. Poď preskúmame. Tak. Počkaj. Pozri. Jaskyňa. Ideme, lebo tu na nás útočia mravce.
môže tam byť aj medveď. To poviem, že tam, Drž sa ma. že tam bude had. Že to tam bude. Pozor, tu je veľa mravcov. Choď pozrieť jaskyňu, ale nespadni tam, Šimi. Ničko. Fú. Do reštaurácie.